Pekné predpoludne vám želáme z ministerstva dopravy a výstavby Slovenskej republiky. Sledujete livestream ministra Andreja Doležala. Netradične v takomto čase predpoludním o 11. Je to kvôli tomu, že pán minister potom má popoludní ďalšie pracovné povinnosti a nedalo sa to sklbiť na tú 14. ako ste možno zvyknutí. Dobrý deň, pán minister. Dobrý deň. Vítaj. Ja len dopredu poviem, že teda môžete, ak ste doteraz tak neurobili, posielať svoje otázky, ktoré súvisia s rezortom, priamo do komentárov po tento livestream. A ak by ste nás nestihli dopozerať, tak to môžete urobiť zo záznamu na facebookovej stránke ministerstva dopravy a výstavby alebo na facebookovej stránke ministra Andreja Doležala na YouTube zo záznamu a takisto na podcastových platformách, ktoré podcasty ponúkajú. Pán minister, poďme rovno na prvú tému a tým je zdražovanie cien stavebného materiálu. To je téma, ktorou sa ministerstvo dopravy zaoberá už niekoľko mesiacov. Tento týždeň bolo stretnutie na Úrade pre verejné obstarávanie. Boli tam všetci stakeholderi. Viem, že včera dávala prezidentská kancelária aj nejaké vyjadrenie, ktorým naznačila posun v tejto veci. Tak keby si mohol možno povedať, že najprv to stretnutie, ako prebiehalo a teda aký bude finálny výsledok alebo riešenie. Stretnutie bolo ešte minulý týždeň v piatok. To len chronologicky. Minulý týždeň v piatok. Musím vyzdieľať pocity, že som bol veľmi milo prekvapený, ako dokážu štátne inštitúcie spolupracovať. Bol som veľmi milo prekvapený aj z prístupu Úradu pre verejné obstarávanie. Konkrétne aj pán predseda Hlivák zavolal všetkých stakeholderov. Koniec koncov podobnú platformu sme zvolali my ešte v lete v rámci konferencie Globsec. Ale tentokrát už to malo konkrétnejšie parametre. Pán predseda zavolal okrem ministerstva dopravy a výstavby zástupcov ministerstva financií, UHP, boli tam NKU, Národná banka Slovenska, štatistický úrad, zástupcovia MIRI, pripojení boli aj samosprávy. Takže konečne to malo tú platformu a sám pán predseda nás informoval o tom, že vyvíja aktivity smerom k Európskej komisii, má konkrétnu predstavu, ako problém riešiť. Už v minulom livestreame sme tu ten problém rozdelili na dve časti. Jedna časť sa týka existujúcich zmluv, to znamená vzťahy, ktoré sú už zazmluvnené. V tých zmluvách častokrát je buď žiadny valorizačný vzorec, alebo valorizačný vzorec, ktorý nezohľadňuje špecifický rast cien vybraných stavebných komodít. A tu je ten veľký problém. Čiže to sú existujúce zmluvy a potom sú všetky nové budúce obstarávania. Tie nové budúce obstarávania sú menší problém, lebo do nich ešte viem zasiahnuť. Pripravujeme, alebo máme hotový valorizačný vzorec, ktorý sme si odkonzultovali so Zväzom stavebných podnikateľov. Ten valorizačný vzorec je nový a presne bude zohľadňovať rast cien špecifických stavebných materiálov. Problém toho starého valorizačného vzorca bol v tom, že v tom veľkom spotrebiteľskom nákupnom košíku stavebných materiálov sa neprejavovali dostatočne špecifické rasty, alebo extrémne rasty špecifických materiálov. Teraz to bude nanovo, bude to dobré. Ale ten väčší problém, prepáč, je ako pristupovať k zmluvám, ktoré sami v sebe zakazujú, aby sa navyšovala cena. Ale táto situácia je bezprecedentná. Argumentujeme tým, že sa nedala predvídať. Teraz hovoríme o kombinácii covidu a vojny. Sa nedalo predvídať a máme jasnú koreláciu a jasný vplyv týchto dvoch nepredvídateľných udalostí na rast cien materiálov. Hej, covid spôsobil výpadky vo výrobe, v doprave, tým pádom klesla ponuka, dopyt ešte vzrástol, logicky ceny rástli do nebies. Vojna na Ukrajine to ešte viac akcelerovala, lebo sa prerušili toky, dopravné toky niektorých materiálov, železná ruda, drevo, všetko, čo potrebujeme na výstavbu. Čiže tá ešte rastie stavebných materiálov, ešte tá kríza ešte viac rastie stavebných materiálov ešte viac akcelerovala. Čiže aká je cesta? Pôjdeme cez paragraf pravdepodobne a taká, to bol aj výsledok tej debaty, že pôjdeme cez inštitút paragraf 18 odsek 1 písmeno C, kedy obstarávateľ môže uzatvoriť so zhotoviteľom dodatok z titulu nepredvídateľných okolností až do výšky 50% zmluvnej ceny. To ale neznamená, že s každým jedným zhotoviteľom budeme teraz uzatvárať dodatok na 50%. Čiže sa to bude posudzovať podľa každého zhotoviteľa? Presne tak. To je len
To je len rámec, kam môžeme ísť. Čiže budeme mať právny titul, prečo môžeme uzatvoriť dodatok. Medzi tým ministerstvo dopravy bude z UHP robiť jasnú metodiku posudzovania jednotlivých nárokov. To znamená, keď si zhotoviteľ vydokladuje, vyklejmuje alebo vyžiada 20%, tak to rozbijeme na šrobiky až na úroveň faktúra objednávok. V tomto potrebujeme súčinnosť aj tých našich zmluvných partnerov, že nám budú musieť ukázať, za čo nakupovali, aby sme im vedeli ten nárast priznať. Čiže bude claim za 20%, ale reálne mu povieme, že dobre, tak ale podľa týchto dokladov dostaneš maximálne 17%. Vymýšľam teraz. 17%. Čo je dôležité, máme aj referenciu. Referenciou budú štatistické dáta nášho štatistického úradu. Pravdepodobne ho ale obohatíme aj o dáta z okolitých krajín, keďže náš trh je relatívne malý. A mohli by byť na ňom aj anomálie, preto budeme do tej referencie pravdepodobne zahrňať aj ceny a vývoj cien v rámci celej V4 plus Rakúsko napríklad. Čiže sme na dobrej ceste, aj touto cestou chcem ako keby upokojiť stavebný trh nielen štátnych zákazok, ale aj samosprávnych. Vyzerá to tak, že v najbližšej dobe bude možné sa začať baviť o podpise dodatkov k zazmluvneným cenám. Tým chcem upokojiť aj zhotoviteľov, ktorí sú nervózni, že odídu zo stavby, neodídu zo stavby. Prosím, ešte potrebujeme nejaký ten týždeň. Ide o to, že Úrad pre verejné obstarávanie nemôže vydať metodické usmernenie, ktoré by povedalo, že tento paragraf môžete použiť na vojnu a COVID. Potrebuje sa backupovať, alebo posvetiť, alebo kryť, alebo požehnať zo strany Európskej komisie. Dobre, a teraz, však toto asi nie je problém len Slovenska, toto je asi problém vo viacerých krajinách Európskej únie, čiže musíme my vymýšľať nejaký mechanizmus, neexistuje už niečo, podľa čoho by sa dalo ísť? Nie, sme v tomto prvolesci, nemyslím my ako Slovenská republika, teraz poviem to B, aj my ako ministerstvo dopravy a výstavby komunikujeme s našimi kolegami, ministrami v rámci V4, pridali sa pobaltské krajiny, ktoré majú ten problém. Je nás 8 alebo 10 krajín, ktoré koordinujeme svoj postup a svoje stanovisko, tlmočíme v rámci nášho eurokomisára, tlmočíme. Čiže svoju líniu komunikácie má úrad pre verejné obstarávanie, svoju líniu komunikácie máme my, ministri dopravy. A po konzultácii aj s zastúpením Európskej komisie na Slovensku som túto tému otvoril aj s pánom premiérom. Včera som o tom rozprával na vláde Slovenskej republiky a dáme podklady aj pánovi premiérovi, aby túto tému, a prisľúbil mi, že ju otvorí aj s predsedničkou, so šéfkou komisie, s pani Uršulou von der Leyen. Takže dobre, aspoň keď nás komisia požehná, pardon, že používam takýto expresívny výraz, alebo keď nám komisia odobrí alebo vydá usmernenie, všetky národné orgány počnúť s Úradom pre verejné obstarávanie príjmu príslušnú úpravu alebo metodické usmernenie. Čo je dôležité, prečo sme tam boli v takom zložení? Lebo ak aj Úrad pre verejné obstarávanie nám povolí robiť dodatky, veľmi to zjednodušujem, tak nás môže dobehnúť napríklad to, že orgán auditu pod ministerstvom financií povie, že no chlapci, ale za to dostanete korekciu. Alebo NKÚ na konci dňa povie, že ste porušili zákon. Čiže musíme povedať, že musíme byť všetci stakeholderi stotožnení s tým, že ideme robiť takéto zásahy do existujúcich zmluvných vzťahov, aby nás to neskôr v budúcnosti nedobehlo a neboli z toho korekcie, pokuty alebo nebodaj ešte nejaká trestnoprávna zodpovednosť. Dobre, ale teda tá prirodzená iniciatíva ministerstva dopravy v riešení problému nárastu cien stavebného materiálu. Zdá sa, že bude mať nejaké vyústenie. A teda toto je, sa hovoríme o týždňoch alebo o mesiacoch? V jednotkách týždňov. Určite my nemáme čas. Všetci si to uvedomujeme. My sme preto túto tému otvárali ešte v lete a trochu vám mrzí, že ešte vtedy sme neboli tak vypočutí. Odvtedy sa tá situácia ešte viac eskalovala práve konfliktom na Ukrajine. Mm-hmm. To je to novum oproti tomu, čo sme komunikovali v lete. A problémom je aj to, že v lete sme nemali dáta. Štatistický úrad, to nie je kritika, to je fakt. Štatistický úrad zverejňuje dáta o raste cien s istým oneskorením. A to oneskorenie sa tam jasne prejavilo, čiže my sme vtedy nemali jasné argumenty. Aj keď trh už plakal a kričal a reval, že má problém, kým to štátna organizácia ako referencia zaznamenala, tak uplynul nejaký čas, čiže preto sa tej téme
Preto sa tá téma vyeskalovala až teraz, čo ale neznamená, že sme sa aj nemenovali. Preto máme pripravené valorizačné vzorce, chceme, aby s nimi bol OK stavebný trh, preto komunikujeme so zväzom stavebných podnikateľov, chceme, aby s tým bol OK úrad, UHP. Hej, aby sme náhodou my neurobili nejakú metodiku, čo nám potom budú hovoriť, že sme urobili zle, takže chceme, aby tú metodiku odobrili všetci a boli sme s tým stotožnení, že to ideme robiť takto. Dôležité, toto je aj návod pre samosprávy, pre aj ostatných obstarávateľov, ktorí majú problém so stavebnými zákazkami. Si povedal v tých predchádzajúcich slovách, že to dolieha na viaceré stavby. Myslím, že predchádzajúci stream, alebo aj predtým si hovoril, že už skoro na všetkých stavbách sa to prejavuje, alebo sú nejaké debaty o súvislosti s rastom cien stavebných materiálov. Ty si ale tento týždeň bol vysvetľovať poslancom hospodárskeho výboru, aký je stav na tých, povedzme to, najväčších stavbách, a to je Višňové a Hubová Ivachnová, D1. Tak keby si to, prosím, mohol v krátkosti zinterpretovať, o čo sa zaujímali a akú odpoveď sme im dali. Bol si tam teda spolu s generálnym riaditeľom Národnej diaľničnej spoločnosti. Pýtali sa najskôr na v rámci hospodárskeho výboru sa pýtali na stav výstavby tunela Višňové. Z posledných štatutárnych dní alebo kontrolných štatutárnych dní to komunikoval pán generálny riaditeľ. Stavba prebieha, pokračuje sa na vonkajších aj vnútorných objektoch. Bolo na základe dohody medzi zhotoviteľom a NDS-kou bol vykonaný sken, myslím, 69 blokov sekundárneho osenia, ktoré aj na pohľad boli kazové. Ten hĺbkový sken potvrdil, že hrúbka sekundárneho ostenia nebola dostatočná. Myslím, že tam je predpis radovo 30 cm. Na niektorých úsekoch to bolo ledva 5-10 cm. Čiže potvrdilo sa to, o čom zhotoviteľ vedel, že bude musieť opravovať časť prác po predchádzajúcom zhotoviteľovi alebo sanovať časť tých objektov. Čo je ale horšie, tak dostali sme aj odporúčanie a jasné stanovisko Technickej univerzity, že by sme v záujme bezpečnosti mali preveriť aj zvyšných radovo ďalších 200 blokov sekundárneho ostenia vo zvyšnej časti tunela. Mhm. Ak tých prvých 69 bolo takých... Čiže to je asi štvrtina zhruba, to, čo sa podarilo preskenovať. Dostal som aj otázku, že prečo to tak trvá, prečo skenujeme, lebo bezpečnosť je na prvom mieste. Aj nás ako objednávateľa, ako štát, aj Skanska, keď má za to dielo niesť záruku, tak si musí byť istá tým, že ten tunel nepadne, že sa nezbortí čas toho sekundárneho osenia, keď ho raz sprevádzkujeme. Takže ideme pristúpiť ku skenovaniu zvyšných blokov sekundárneho ostenia. Ono nám to pomôže aj, a to bola druhá otázka poslancov z hospodárskeho výboru, v akom stave je arbitráž, respektíve v akom stave je spor s predchádzajúcim zhotoviteľom. Všetky tieto skeny nám pomôžu zdokladovať, v akom stave bola odovzdaná, alebo v akej kvalite bola tá stavba procesovaná alebo vykonávaná. Dobre, avizoval už zhotoviteľ, myslím, že pri Višňovom je to Skanska, avizoval už zhotoviteľ na základe výsledkov tých prvotných skenov tej prvej štvrtiny, že už bude tam nejaký delay, že tam bude nejaké zdržanie? Už minulý rok avizoval, alebo nie avizoval, veľmi otvorene povedal, že vzhľadom na potrebné sanácie týchto blokov, my sme o tom vedeli, že časť tých blokov bude musieť byť sanovaná, nevedeli sme, že to bude v takom rozsahu. Čiže už, myslím, na konci minulého roka veľmi otvorene na tlačovej konferencii povedali, že sa očakáva oneskorenie 6 až 9 mesiacov proti tomu pôvodnému termínu. Čiže z januára 24 sme asi v septembri, oktobri 24 to komunikoval zhotoviteľ. Ešte minulý rok. A teraz nechcem malovať čerta na stenu, nechcem predikovať, nechcem špekulovať. Uvidíme, ako dopadne sken zvyšných blokov sekundárneho ostenia. Uvidíme, či to bude mať ďalší vplyv na predĺženie výstavby, ale jak sa hovorí safety first, ale nesmieme podceniť kvalitu a bezpečnosť prác. Dobre, dôležité je, že na tuneli sa pracuje, že tunel Višňové bude. Myslím, aj taký bol ten claim, keď sme to komunikovali, že Višňové bude. Stránka dokonca. Robí sa na tom, robí sa aj na vonkajších objektoch, robí sa aj vnútri tunela. To je asi v tejto chvíli to najpodstatnejšie. Dobre, aký je stav D1 Hubová Ivachnová? Horší.
kvalitou významne lepší. Lebo chodia také zvesti. Pracuje sa tam. Boli utlmené práce v tuneli. Áno, je to pravda. Ale na vonkajších objektoch sa naďalej pracuje. My so zhotoviteľom nie sme v konflikte. Veľmi konštruktívne rozprávame a hľadáme riešenie problému, ktorý máme. Ja som viackrát komunikoval, že keď na to bude priestor a keď dospejeme k dohode, tak sa otvorene postavíme pred médiá a vysvetlíme, v čom bol spor, aj ako sme ho vyriešili. Hej, ale teraz je, áno, je pravda, že v tuneli sa nepracuje. Jedna tunelová rúra je 50 metrov od prerazenia, druhá tunelová rúra je 150 metrov od prerazenia. Čo môžem jednoznačne povedať, že máme záujem obe strany pokračovať vo výstavbe tohto tunela. Hľadáme len to správne riešenie v súlade so zákonom, v súlade so zákonom o verejnom obstarávaní, v súlade s hospodárnosťou. Spravujeme majetok štátu, musíme to spraviť poriadne. Hej? Takže hlavne v súlade so zákonom, aby zase o 3-4 roky, keď tu bude niekto iný, neboli zásahy NAKA a podobne. Dobre, z plánu obnovy je na cyklodopravu alokovaných alebo vyčlenených 105 miliónov eur. To sú peniaze, ktoré doposiaľ asi sme mohli o nich len snívať v spojitosti s cyklodopravou. Tento týždeň na tlačovej besede si ohlásil spustenie prvej výzvy, ako tak môžeme povedať, za 36 niečo, celá 4 milióna. Čiže kto každý sa bude môcť o to uchádzať, kde, v akých miestach, či to platí pre celé Slovensko, čo musí urobiť, kde nájdete informácie? Informácie nájde na stránke mindob.sk/cyklo. Zjednodušili sme ten komplikovaný link. Tam je aj celá metodika, aj celá výzva, aj parametre výzvy. Táto prvá výzva, alebo vôbec plán obnovy, z plánu obnovy na cyklodopravu môžu čerpať väčšie mesta, väčšie samosprávy. Ten zoznam oprávnených žiadateľov je tiež zverejnený, je ich myslím radovo 40. Čo ale neznamená, že o cyklodotácie nemôžu žiadať aj menšie samosprávy, k tomu sa dostaneme neskôr, ale z plánu obnovy z tejto konkrétnej výzvy môžu čerpať len väčšie mesta, väčšie samosprávy alebo združenia obcí, združenia miest. A budú sa môcť uchádzať o výstavbu cyklotrás, o cykloprístrežky a pozor, výstavba cyklotrasy, a to sme sa naučili aj vďaka tretiemu sektoru, a to si dajme ruku na srdce, že tá cyklostratégia na rezorte dopravy nebola v minulosti nikdy nejakou zásadnou prioritou. Hej, to si bola stratégia nejaká? Nejaká asi bola, ale treba si uvedomiť, že možno aj historicky sme na ministerstve dopravy vnímali budovanie cyklotras podobne ako budovanie diaľnic, hej, že cez asfalt, cement, štrk a betón. Ale ten trend vo svete, a to sa postupne učíme, a treba to priznať, že sa to postupne učíme, že tie cyklotrasy sa dajú budovať oveľa efektívnejšie, napríklad aj formou upokojovania dopravy, rozumej, spomaľovania dopravy v niektorých úsekoch a vytvárania cyklotras už na existujúcej infraštruktúre. Vtedy dokážeme tú cyklotrasu spraviť rýchlejšie, efektívnejšie, bez potreby majetkoprávneho vysporiadania a bez potrieb nejakých zásadných miliónov. Sice vo výzve je napísané, že na 1 kilometr je ten horný limit až 500 tisíc eur. Čiže dosť na kilometr cyklotrasy. Som presvedčený, že cyklotrasy sa dajú budovať efektívnejšie a to musíme presne samosprávy naučiť, lebo tu tí oprávnení žiadatelia sú samosprávy. Čiže plánujeme robiť roadshow. Nemáme ešte, máme možnosť z plánu obnovy vyčleniť istú časť prostriedkov na, volajme to také nejakú technicko-administratívne činnosti, alebo na činnosti spojené s propagáciou konkrétneho plánu obnovy, ako ho čerpať. Čiže budeme robiť roadshow nielen o tom, ako vyplniť žiadosť, ako požiadať o výzvu. Nie je to jednoduchá výzva, nie je to o troch poličkách, je to o viacerých prílohách, je to relatívne komplikované. Ale musí to byť komplikované, lebo zase musíme musíme to mať veľmi dobre zdokumentované, lebo budeme auditovaní a tak ďalej. Ale budeme nielen školiť, ako vyplniť žiadosť, ale budeme školiť, ako plánovať cyklotrasy, ako ich efektívne naplánovať, aby boli možno lacnejšie. Prvýkrát sa začíname baviť o tom, že nejaká hodnota za peniaze je aj v tých cyklotrasách. To sa chcem opýtať, či má rezort nejaký jasný plán, čo bude hovoriť samosprávam, kde stavajte, ako stavajte, na čo brať ohľad. Áno, myslím, že už bude teraz prvá konferencia v Trnave, kde som veľmi rád, že ma cyklokoalícia pozvala, kde bude mať priestor vysvetliť aj parametre tej výzvy.
ale aj my sami máme ambíciu školiť samosprávy, dáme dokopy aj s tretím sektorom školiace materiály, trendy zo sveta, z Holandska, z Dánska, ktoré sú lídrami v oblasti cyklodopravy. Dá sa urobiť oveľa viac za tých 105 miliónov, ako len vybetonovať cyklotrasy. To je veľmi podstatné. Poďme rovno na otázky, lebo s tým súvisí aj prvá, ktorú sa pýta Martina Karasová z televízie. Joj, dobrý deň. V rámci podpory cyklodopravy mesto Stará Ľubovňa, obec Nová Ľubovňa čakali na túto výzvu, no nesplňajú podmienku, chýba im 1000 obyvateľov. Budú sa takéto prípady posudzovať individuálne? Aké možnosti majú mesta pod 20 000 obyvateľov? Toto je treba vysvetliť, že my sme boli zo strany Európskej komisie požiadaní, aby sme urobili jasnú delimitačnú čiaru medzi plánom obnovy a štrukturálnymi fondami, alebo ak chcete, eurofondami. Mm-hmm. Aby nedochádzalo ku krížovému financovaniu. Je to jasná požiadavka a vyplýva to vlastne aj z povahy plánu obnovy. V pláne obnovy máme povinnosť vyčerpať tieto zdroje do roku 2026. Tak sme si povedali, aj po dohode s úradom vlády, aj tými, ktorí spracovajú plán obnovy, že z plánu obnovy budeme financovať väčšie samosprávne, väčšie celky, väčšie objemy. A tá delimitačná čiara bola veľké mesta, veľké samosprávy plus minus okolo 20 000. Čiže tí, ktorí nie sú oprávnení čerpať z plánu obnovy, budú môcť čerpať zdroje z cyklodopravy, myslím, že až z troch prioritných osí z nového operačného programu Slovensko. Ešte raz, čiže veľké projekty, veľké samosprávy z plánu obnovy, menšie samosprávy, prakticky všetky obce, všetky menšie mesta budú môcť čerpať z klasických štrukturálnych fondov, alebo ak chcete z eurofondov. Je na podpise, alebo už je podpísaná partnerská dohoda, operačný program Slovensko, MIRI, tam sa nájdu a tam budú ďalšie výzvy na rozvoj cyklodopravy. Ale museli sme to rozdeliť. Bodka. Dobre. Museli sme to rozdeliť. Rozumiem. Ešte možno taká jedna zhrňovacia, že odkedy, dokedy sa môžu mesta, ktoré majú nárok na peniaze z plánu obnovy, uchádzať o tieto projekty? Toto je prvá výzva, ktorá bude uzatvorená, myslím, v auguste tohto roku. Čo je ale dôležité, keďže plán obnovy je viazaný na koronakrízu alebo na pandémiu, tak za oprávnené sa budú považovať aj výdavky na cyklodopravu od, myslím, februára alebo marca 2020. Je to všetko, keď začala pandémia. Mm-hmm. Je to všetko v tej výzve napísané. Čiže bude sa dať aj spätne refundovať náklady, ktoré tá, ktorá samospráva vynaložila na rozvoj cyklodopravy, aj spätne. Čiže mindo.sk/cyklo. Alžbeta Pavlovičová, TASR. Ako je na tom aktuálne spoločnosť ZSSK Cargo? Aké plány s ňou má ministerstvo dopravy? Chystáte nejaké zmeny v jej štruktúre alebo niečo podobné? Zmeny v štruktúre Cargo spravilo počas posledných 2 rokov viaceré. Mňa teší, že hospodársky výsledok za posledný rok bol kladný, aj napriek tomu, že bola kríza, ale vďaka práve optimalizačným opatreniam, ku ktorému Cargo pristúpilo, ale aktivizovali aj lepšie sales a obchod. Tie opatrenia sa týkali presunu časti zamestnancov, ktorí boli v internom stave, do externého stavu. Áno, znie to hrozne, ale treba to povedať, že aj na základe podpísaných kolektívnych zmluv boli naši vlastní zamestnanci pre nás drahší, ako keď sme si ich najali externe. To je výsledok, nechcem nikoho uraziť, ale vyjednávania v kolektívnych zmluvách boli pre nás málo efektívni. Čiže časť zamestnancov prešla pod dcérsku spoločnosť alebo externú spoločnosť a dodávajú nám služby, sme oveľa efektívnejší. Teraz pripravujeme ďalšiu zmenu. Ja myslím, že bude sa to volať dcéra Cargo Depot Services alebo Cargo Depot, kde vyčleníme časť Karga, ktorá sa venuje a bude špecializovať na opravy vozňov. Cargo plánuje modernizáciu hnacích kolejových vozidiel a nebude potrebovať mať in-house takú veľkú účtovnú jednotku, ktorá sa týka oprave, ale bude to vyčlenené do samostatnej spoločnosti, ktorá sa bude uchádzať aj o zákazky iných spoločností a bude sa špecializovať výlučne na opravu hnacích kolejových vozidiel. Okay. Ale Cargo je akože hospodársky v pluse. To treba počiarknúť a zdôrazniť. To sa dobre počúva. René Medzihradský z Markízy. Dobrý deň. Prečo stále nie sú vyhodnotené ponuky na projekt rozšírenia diaľnice D1 s križovatkou D1, D4?
Avizovali ste, že sa tak stane koncom apríla. Je skutočne rýchla dostavba križovatky pre rezort prioritou? Áno, je. To bolo odpoveď na tú poslednú časť otázky a na tie úvodné... Ešte začnem, než ma tu... Množia sa tieto otázky a asi treba naozaj vysvetliť, že v čom spočíva vyhodnocovanie ponúk a aké niesie so sebou rizika. Áno, avizoval som, ale môžeme si to skúsiť prehrať. Ak všetko dobre pôjde, ale aby sme si rozumeli, to vyhodnocovanie ponúk neznamená, že nám prídu tri tenké obálky a v komisii otvoríme obálky a vyhodnotíme, že kto je prvý, druhý, tretí. Akože takto to nefunguje. Ak by sme dali kritérium cena, súťaž je možno už vyhodnotená, ale celá odborná verejnosť tlačí na to, aby kritérium cena nebola jediná. Asi si spomíname, je to absolútnou prioritou a jedným z kritérií je aj čas dostavby, preto sme dali aj váhu hodnotiacich kritérií na variantnosť technického riešenia, ktorá má prispieť k urýchleniu výstavby. Takže vyhodnocovanie nie je jednoduchý proces. A teraz poviem jeden príklad. Tí, ktorí tlačia na to, že prečo ešte nie je vyhodnotené. R2 sa, chvála pánu Bohu, v Košiciach už stavia. Viete, kedy boli otvorené obálky na R2? Myslím, obálky s ponukami. Boli otvorené v roku 2019. A proces vyhodnocovania, možno práve tým, že nebol dostatočne kvalitný, sa nám preklopil do námietok voči vyhodnoteniu, ktoré trvali 2 roky. Čiže ak urýchlim proces vyhodnotenia, urýchlim ho a urobíme ho nedokonalo, nedostatočne sa spýtame uchádzačov, aby vysvetlili svoje ponuky, tak sa nám to vráti možno až v niekoľkoročných tzv. Revíznych postupoch, kedy nás budú napadať jednotliví uchádzači za to, že sme súťaž vyhodnotili zle. Áno, aj toto je verejné obstarávanie. Ak podceníš fázu vyhodnotenia, vyhodnocovania ponúk a nedáš priestor uchádzačom, aby svoje ponuky a nezrovnalosti vo svojich ponukách náležite vysvetlili, môže sa stať, a skoro vždy sa to logicky stane, že neúspešný uchádzač, ktorý bol vyhodnotený ako druhý, tretí, štvrtý, bude tú súťaž napádať na úrade pre verejné obstarávanie a tieto napádania, tzv. Revízne postupy, to je to UVO, prvý stupeň, rada UVO a tak ďalej, potom sa môže stať, a to sa stalo aj v prípade R2 v Košice, že nám nakážu vyhodnotiť súťaž na novo. Potom zase prichádza k vylúčeniu istého uchádzača. Čiže nechceme podceniť, alebo nechceme chýba podceniť fázu vyhodnocovania ponúk, lebo sa nám to vráti v námietkach alebo v napadnutiu samotného vyhodnotenia súťaže. Bodka. Dobre, čiže jednoduchšie tomu mám rozumieť tak, že jedna chyba alebo nepozornosť v procese vyhodnocovania ponúk môže znamenať fatálny následok, čo sa týka nielen vyhodnotenia, ale potom aj tej výstavby, následok, že sa to predĺží. Významného predĺženia samotného vyhodnotenia. Aby to ľudia pochopili, lebo chápem, že tie sa pýtajú na také, to, že sme hovorili, že... Tie procesy jasné sú také, že súťaž sa vyhodnotí, ohlasí sa víťaz. Beží 10 dní na to, aby niekto to vyhodnotenie napadol. Ak ho napadne, tak máme problém, lebo ak ho napadne, už do toho vstupuje úrad pre verejné obstarávanie a sú to ďalšie mesiace a mesiace konania a dokazovaní. Kvalitne vyhodnotená súťaž minimalizuje riziko napadnutia vyhodnotenia súťaže. Chceme to robiť poriadne. Túto súťaž, možno ešte doplnenie pre obstarávačov, sa robí v tzv. Super reverznom procese. To znamená, najskôr sa vyhodnocuje hodnotiace kritériá, veľmi to zjednoduším, kto je prvý, druhý, tretí, štvrtý. A potom sa pozerá na kvalifikačné kritériá iba toho víťaza. Hej. Teraz už sme vo fáze, že máme domnelého víťaza na základe hodnotiacich kritérií. A teraz preverujeme, či aj splňa všetky kvalifikačné kritériá. Kedysi to bývalo tak, že sa u všetkých uchádzačov najskôr riešili kvalifikačné kritériá a potom sa otvárali obálky, alebo potom sa riešila cena. Toto je super reverzná, že najskôr vyhodnotíme, kto je prvý, druhý, tretí, štvrtý a potom riešime iba u víťaza, či splnil kvalifikačné kritéria. Teraz podľa informácií z NDS-ky sme v tejto fáze. Nechcem špekulovať, akože, ale môžete si byť istí, že na vyhodnotenie tejto súťaže extrémne tlačíme. Ale vždy musíme pristupovať a dať aj náležitý, primeraný čas uchádzačovi, aby svoje... odpoveď, aby na vypracovanie prípadných odpovedí mal dostatok času. Dobrý deň, chcem sa opýtať na verejné obstarávanie obchvatu Šala. Pýta sa Peter Plenta.
Najskôr malo byť vo februári, potom v marci, potom v apríli je maj a nič sa nedeje. Okrem medzitým zverejnené analýzy UHP, ktorá je dosť kritická k aktuálnemu riešeniu. Aké sú teda ďalšie kroky a najmä termíny? Potom ešte aj druhá otázka k tomu. Aj v tom stanovisku UHP bolo napísané, že máme povinnosť aktualizovať štúdiu pred tým, ako vyhlásime verejné obstarávanie. Štúdia bola aktualizovaná, dokumenty boli doručené UHP. Keď UHP má, myslím, 30 dní na to, aby sa k tejto aktualizácii vyhodnotil a potom dostaneme zelenú, aby sme mohli začať obstarávať. A zase treba chápať aj tých ľudí, ktorí ako 30 rokov nemali Ivan, obchod a teraz, teraz sa pýtajú už na každý Ivan, ty mesiac. Ty poznáš môj názor, na, aj koniec koncov verím, že diváci alebo odborná verejnosť už pozná môj názor na štúdie a aktualizácie štúdií. Myslím si, že sme k sebe príliš prísni a príliš zbytočne prísny na projekt, ktorý je vo vysokom štádiu prípravy, kde sú vykúpené pozemky, kde existuje územné rozhodnutie, kde existuje stavebné povolenie. Čo mám čo študovať a pripravovať nejaké analýzy? Jednoducho, taký je zákon, tak tú štúdiu aktualizujeme, ale je to nezmysel. Asi inak, kde už nepôjde. Lebo by opäť to boli nehospodárne vynaložené prostriedky. Ja sa vrátim k inej analýze. Pred pár dňami UHP zverejnilo výsledky štúdie na novú trať Trnovec nad Váhom Nitra. Všetci sme na to čakali a tu hovorím, že tu dáva štúdia uskutočniteľnosti zmysel, lebo sme na začiatku procesu plánovania nejakej novej trasy. Tu dáva štúdia zmysel, tam sa to ešte dá zmeniť. Tá štúdia posudzovala jednu alternatívu, druhú alternatívu, tretiu alternatívu. Ako keby som mal zaramcovať výsledky tej štúdie, s ktorou sa bohužiaľ musím stotožniť, bohužiaľ je možno zlé slovo, ale nerád, ale stotožňujem sa s ňou, to je lepší výraz, hovorí o tom, že pravdepodobne môžeme postaviť 20 km novej tráte za 600 miliónov eur, alebo za rádovo polovičné náklady dokážeme zrekonštruovať tráť a modernizovať a zrekonštruovať tráť z Leopoldova na Nitru, tú pôvodnú, za polovicu peňazí. A ak porovnáme tie dve varianty, tak ak by sme postavili novú trať, tak versus rekonštruovať starú, tak to ušetrí Nitranom 5 minút do Nitry. Čiže sa stotožňujem s tým, že v tomto prípade naozaj nedáva zmysel, a tu hovorím, že štúdie majú zmysel, takto kvalitne spracované štúdie majú zmysel a hovoria o tom, že, a preto sa s tým stotožňujeme, že radšej zmodernizujeme trať za 300 miliónov, a tých iných 300 miliónov radšej použijeme na rekonštrukciu iných tratí na Slovensku, ktoré prinesú väčšie benefity iným občanom, alebo iným ďalším občanom. Tu štúdia dáva zmysel. V Šali si myslím, že to zmysel nedáva, alebo všetci vieme, kade pôjde ten obchvat. Tá aktualizácia mala preveriť, či naozaj nevieme ešte nájsť nejaké dodatočné benefity alebo dodatočné úspory v tom navrhovanom riešení. Počkáme si na stanovisko, verím, že nám dajú zelenú a budeme môcť v prípade Šale naozaj vyhlásiť verejné obstarávanie. Druhá otázka od pána Plentu sa týka cestného mosta v Šali ponad rieku Váh, správa SSC. Kedy budú známe výsledky diagnostiky mosta? Neviem, ale o 12. máme hospodársky výbor zameraný práve na tému mostov. Tak môžeme, budem vedieť asi odpovedať aj asi až potom. Neviem, nepoznám výsledky diagnostiky, spýtam sa Slovenskej správy cesty. Ten výbor veľmi stručne bude teda ten výbor, ten výbor bol zvolaný, alebo to je hospodársky, to je komisia pre dopravu pod hospodárskym výborom. Je to ináč verejné, čiže predpokladám, že sa to bude streamovať. Zvolali hospodársky výbor práve na základe správy NKÚ o stave mostnej infraštruktúry na cestách 1., 2. a 3. triedy, čiže nie sú to len naše jednotky, ale je to kritika aj do samospráv na kvalitu mostov, lebo aj tie dvojky, trojky sú v katastrofálnom stave. No a budem vysvetľovať veľmi jednoducho, že prečo to tak je. Prečo máme z 1700 mostov na jednotkách viac ako 700 v katastrofálnom stave. Poďme to trošku zrýchliť. Marek Goga, dobrý deň. Chcel by som sa opýtať, čo bude so starou Senenskou cestou. Rozhodlo sa, či sa bude rozširovať na štvorpruh? Ak áno, tak kedy? Úsek najmä okolo Bernolákova je naozaj v zlom stave a potrebuje aspoň nový koberec. Jednoznačne áno. Nevylučujem, že koberec dostane v rámci veľkoplošných oprav. Čo sa týka rozširovania Seneckej, je vo výhľade, ale nebude sa realizovať skôr, ako nebude hotové križovanie diaľnic D1 a D4. Ak by sme teraz začali rozširovať starú Seneckú a spravili tam
dodatočné stavebné opatrenia, tak skolabuje tam doprava. Čiže nemôžeme to robiť. Ja som ešte navnímal jeden taký moment, keď sme sa snažili pripravovať aspoň územné rozhodnutie alebo získať dokumentáciu pre územné rozhodnutie. Tak som bol nemilo prekvapený, že nie všetky samosprávne celky, ktorých sa rozširovanie Seneckej týka, boli maximálne súčinné. Inovuj Slovensko, dobrý deň, prosím vás. R7-čkou sa bude pokračovať z plánu obnovy? Tak z plánu obnovy sa nebude realizovať žiadna cestná infraštruktúra. R7-čka je v zozname investičných priorít. Treba si pozrieť, v akom výhľade. Peter... Áno, bude sa s ňou pokračovať. Možno, poviem to trochu tak tajne, ak sa nám podarí získať významného investora a niekde do oblasti Nových zámkov Palárikova, tak môže to pomôcť k urýchleniu, alebo k zmene priorít aj čo sa týka R7-čky. Igor Polakovič, dobrý deň, pán minister. Obyvateľe viacerých mestských častí Bratislavy, vrátane Lamača a Dúbravky dlhodobo trpia hlukom z diaľnice. Chýbajú protihlukové steny, hlukové limity sú podľa meraní prekročované. No aj napriek tomu, ale bez zdroja teda, no aj napriek tomu sa NDS rozhodla zvýšiť rýchlosť na mestskej diaľnici miestami až na 130 km v hodine. Chváli možnosť dynamického riadenia rýchlosti, no to by sa malo hlavne v nočných hodinách používať na znižovanie rýchlosti pokojne až na úroveň 70 km v hodine v miestach, kde sa prekračujú hlukové normy. Ponovom je tam v noci aj 130 km, vyššia rýchlosť rovná sa vyššia spotreba, vyššie emisie CO2 a prachu a väčší hluk. Vie ministerstvo spolu NDS túto vec ASAP riešiť? Aj v spolupráci s mestom je to téma. Povedali sme, že uvidíme, ako sa osvedčí tento systém dynamického riadenia dopravy v meste a je na mieste asi aj aktualizovať tieto merania. A na základe dát sa jednoznačne s mestom rozhodujeme. Nevylučujeme to. Čo ma však aj teší, a to je vďaka tomu dynamickému riadeniu dopravy, že sa zrýchlil prejazd mestom. Paradoxne, že v tých píkoch, v tých časoch, keď sa priebežne doprava utlmuje a spomaluje, tak sa zrýchluje celkový čas prejazdu mestom. To nie je atomová fyzika, je to výsledok aj z iných miest. A áno, keď sa pozrieme do zahraničia, napríklad do Rakúska, tam v okolí niektorých miest je tá rýchlosť spomalená na, myslím, 110 km za hodinu. Je to téma, môžeme sa o tom baviť a určite sa o tom s mestom baviť budeme. Nemyslíte si, že by ministerstvo mohlo ušetriť finančné prostriedky zlúčením inštitúcií, ktoré spravujú cesty na Slovensku, píše Martin Podstavek. V súčasnosti diaľnice spravuje NDS, cesty prvej triedy SSC, druhej a tretej triedy samospráva. Áno, myslím si, že by to mohlo pomôcť k úspore napríklad vzdielaní kapacít. Je to v hre. Máme tu človeka, ktorý sa v prvom rade zaoberá témou ani nie tak technického zlúčenia SSC-čky a NDS-ky. Oni majú inú právnu formu, čiže sa to nebude dať jednoducho zlúčiť. Ale pripravujeme materiál, ktorý hovorí o tom, že prevezme čas kompetencií NDS-ky, čas kompetencií SSC-čky napríklad NDS-ka, ale áno, je témou sa baviť aj o tom, čo so zvyškom ciest. Aj dnes vlastne niektoré úseky jednotiek spravuje na základe zákazky pre SSC-čku samospráva. Hej. Takže áno, je to téma, ale nevidím to reálne, lebo je to téma, ale nevidím to reálne. Druhá otázka sa týka stavu mostov. Na to si častočne už dnes aj odpovedal pred chvíľočkou. Na Slovensku je veľmi zlý stav mostov, ale čo sa robí ako prevencia, aby sa nákladné auta nepreťažovali? Opäť Martin Podstavek sa pýta. Včera bolo druhé čítanie zákona v parlamente, ktoré hovorí a dáva nám možnosť okrem iného dynamického, alebo jeden zo základných predpokladov je aj dynamické váženie. Dali sme tomu legislatívnu formu. Áno, jedna z ciest je dynamické váženie dnes. Ak chcete vážiť na diaľniciach, rýchlostných cestách alebo nebodaj jednotkách, potrebujete na to súčinnosť polície. Tí dopravcovia si to dajú behom 5 minút vedieť, že tam a tam zastavuje polícia a váži. Dynamické váženie vo váhach, ktoré sú zabudované v cestách a s inštitútom objektívnej zodpovednosti a pokutovania môže túto situáciu zvrátiť ešte predtým, ako nám tie mosty začnú padať, alebo ešte predtým, ako tie mosty začneme rekonštruovať.
Jozef Kutenič, cestný hraničný priechod Rusovce-Rajka. Stará cesta je napriek neustálemu zvýšaniu počtu aut v katastrofálnom stave ako cesta, tak aj rozpadajúci sa pôvodný prístrešok. Kedy je plánovaná oprava cesty a odstránenie rozpadajúceho pozostatku z prístrešku? Neviem, či je to náš objekt. Zistím. Okay. Martin Majtan, dobrý deň. Chcem sa spýtať, v akom stave je optimalizácia trate Prievidza-Jelšovce? Tento projekt má od roku 2020 aj kladné posúdenie od UHP. A ako si odvtedy zostalo ticho? Nezostalo ticho, je to téma, ale nemám aktualizačný moment, nemám to v hlave, neviem odpovedať na túto otázku, je to príliš špecifické. Uh-huh. Radi, ak nás sledujú kolegovia zo ŽSR a vedia kolegovi, pánovi, ktorý sa pýta, odpísať, tak prosím, nech tak spravia. Viktor Kaďo Kadlec, pozdravujem, je táto správa pravdivá? Nový harmonogram dostavby D1 Lietavská Lučka Višňové Dubná Skala, ktorý počíta aj s vyvolanými prácami, hovorí o posune termínu dokončenia stavby na september až október 24, píše agentúra TASR. Áno, v tomto duchu to ohlásil zhotoviteľ Skanska ešte minulý rok, to nie je nová správa. OK. Dobre, vzhľadom na čas to bola posledná dnešná otázka. Na tie, ktoré sme nestihli zodpovedať, tak zodpovieme v najbližších dňoch potom samostatne do správ alebo prostredníctvom e-mailov. Takže ďakujem, že si našiel čas a vám, že ste nás sledovali. Vidíme sa takto.